Dobrý deň úvodom dnešnej relácie v túto prvú nedeľu po vstúpení. V náboženskej časti si predsa pozrieme zostrih z tohtoročnej konfirmácie pazovských detí a predtým sa venujeme následovným témam. Dozviete sa, ako bolo v Boľovciach pri stávaní mája, ako prebieha v školenie v zahraničí a ako sa tam majú žiaci z Vojvodiny, ako sa recitátori pripravujú na republikovú súťaž, ale budeme hovoriť aj o zájazde súboru predstavenia Živý bič na Slovensku a jeho účasti na festivale Paláriková-Raková, tiež o spolupráci, ktorá sa črtá medzi pazovskými a ochotníkmi z Dolného Kubína. Práve Dolný Kubín je známy podľa strednej odbornej školy, na ktorej je toho času až 28 žiakov z Vojvodiny. Uvedená škola mala počas tohto týždňa prezentáciu v tunajších slovenských prostrediach a tak aj v škole Janka Čmelíka v Starej Pazove. Nie je iba zapracovaná štúdie. V poslednú dobu je častým zjavom, že sa do zahraničia odchádza aj na stredné školy. Stredná odborná škola obchodu a služieb z Dolného Kubína sa prvýkrát predstavila v Srbsku pred 3 rokmi a v tomto školskom roku z úhrne 650 žiakov 28 sú z Vojvodiny. Tá adaptabilita je veľmi dobrá, si myslím. Nemajú problémy, čo sa týka jazyka, nemajú problémy, čo sa týka spoločnosti a zapadli do kolektívu našej školy. No ja som vlastne hotelová akadémia a to je vlastne kuchár čašník a baví ma to. Keď si sa zapisoval, koľko ste boli z Dolnej zemi a ako ste sa prispôsobili? Boli sme vlastne dvaja, ja a ešte jeden chalan a bolo to ťažké, no aspoň pre mňa. A teraz po 3 rokoch? Teraz už sa mi ani domov nechce ísť. A koľko sa žiaci na tomto odbore hotelová akadémia musia zdokonaliť aj v znalosti cudzích jazykov? No vlastne máme dva jazyky cudzí, anglický a nemecký, niekto má aj ruský. A väčšinou ideme do zahraničia na prax, Grécko, Nemecko, Taliansko a všetky štáty i ostatné. Karol Spevák sa učí za čašníka a je z Bačského Petrovca. Čo to pripravuješ? Miešaný nápoj. Akože to je sa americký fish červený. Čo potrebujeme na to? Pomarančový džús, citrónovú šťavu a muanin, akože to je sirup taký hustý, čo to za farby. Je ťažko učiť sa za čašníka? Zo začiatku to bolo ťažké, pokiaľ som si zvykol na to, že som preč z domu, ale teraz to už ide v pohode. Škola ponúka 3 až 5 ročné vzdelávacie profily. Ponúkame 5 ročné štúdium s maturitou, hotelová akadémia. Ďalej ponúkame 4-ročné štúdia, čašník servírka. 4-ročné štúdium kuchár tiež s maturitou. Ďalšie 4-ročné štúdium s maturitou je kozmetik. A potom ešte máme operátora drevárskej a nábytkárskej výroby. To je takisto 4-ročné štúdium s maturitou. Z trojročných štúdií ponúkame kaderníka, murára, inštalatéra, to sú štúdia a trojročného kuchára, takisto, ktorý končí výučným listom a ešte ponúkame takisto hostinského, ktorý takisto končí výučným listom. Mimo toho máme aj nadstavbové štúdia, a to je podnikanie v remeslách a službách a vlasovú kozmetiku. To sú odbory, ktoré sú na našej škole. Naša škola má okolo 650 žiakov. Z tých 650 žiakov, ak sa nemýlim, aj 20 z Vojvodiny v tomto školskom roku, alebo koľko máte vlastne žiakov zo Srbska? Máme zo Srbska 28 žiakov a z tejto školy, na ktorej pôde sa nachádzame, máme 7 žiakov. Medzi vojvodinskými žiakmi je aj Patrik Bako zo Starej Pazovy, ktorého rodičia podporili v jeho želaní stať sa kuchárom. Vybral si on sám Slovensko, lebo videl v škole prezentáciu a tu už keď bol siedmak, bolo mama, aby ja mohol ísť na Slovensko na školenie. No tak my sme dočkali to ešte asi rok, aby to dozrelo a bez jakých problémov sme mi dali dieťa na Slovensko. Tešíme, že mi je dieťa spokojné tam. Prezentácia bola tentokrát o to zaujímavejšia, lebo nie, že si prítomní mohli dať urobiť účes či ochutnať nápoje, ale že tie robili práve aj vojvodinskí žiaci a cez krátky film predstavené je aj okolie Dolného Kubína. V pazovskej škole Janka Čmelíka je veľký záujem o školenie na Slovensku a ten sa každoročne zvyšuje.
Miten jav, že sa nám žiaci 8. ročníka zapisujú do stredných škôl na Slovensku, sme v minulých rokoch taký zvýraznení ani nemali. Ale posledné roky, v lani, nám až 7 žiaci sa zapísali do strednej školy na Slovensku. 6 odišli do Dolného Kubína, jeden žiak odišiel do Starej Turej. A predlani 3 žiaci sa zapísali do stredných škôl na Slovensku, 2 do Starej Turej a 1 do Dolného Kubína. Podobnú situáciu očakávajú aj v tomto roku, lebo tak žiaci ako aj rodičia chceli počuť o možnostiach a podmienkach školenia a pozorne sledovali prezentáciu školy z Dolného Kubína. Všetkým záleží na kvalitnom vzdelaní, ktoré prispeje aj k dobrému zamestnaniu. Po pobyte v škole Peter Ištván, zástupca riaditeľa strednej odbornej školy z Dolného Kubína, mal aj stretnutie s predstaviteľmi Slovenského spolku Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove. A je to vlastne pokračovanie toho, o čom sa rozprávalo aj v Čadci, kde sa tiež stretol teda s predstaviteľmi a členmi súboru Živý bič. O možnej spolupráci sa rozprávalo a čo presne, povie nám Zdenko Uhely, výkonný riaditeľ Pazovského spolku, ktorý bol tiež na Slovensku a v súbore Živý bič ako nová herečka zjavuje sa aj Stanislava Baková. Vítejte. Ďakujem. Tak začneme s tou spoluprácou ako tou oficiálnou časťou rozhovory, aké ste mali a aká sa to črtá spolupráce medzi Pazovským spolkom a ochotníkmi z Dolného Kubína? No my sme ešte v januári začali také preddohody, vlastne ktoré sme písali sa s mailami a telefonicky. No a teraz sme využili príležitosť už druhýkrát, vlastne teraz bolo najoficiálnejšie, že sme sa stretli, znamená s predstaviteľmi Dolného Kubínu, znamená my zo Starej Pazy a tiež aj bola tam pani Milinka Sklabinská, ktorú sme využili, aby sme videli, ako vyrealizovať ten náš projekt. Vlastne ide o tom, že by to začala sa taká spolupráca medzi Dolným Kubínom a Starou Pazovou. Na poli znamená nielen divadla, ale znamená divadlo, folklor, spevy, tance. Znamená, to by boli návštevy, oni prídu k nám, my pôjdeme k ním. Čo by aj pre naše deti bolo dobre, že nám mali by zájazd a ich pre ich by mohli si aj pozrieť aj Starú Pazovu, aj Petrovec, aj Kovačice, lebo vlastne je to s tromi našimi týma dedinkami je spolupráca, znamená aj za Starou Pazou, aj s Páčkým Petrovcom a s Kovačicou a vlastne my v Starej Paze sme ako takí nositelia všetkého toho. Sú to návrhy, sú to rozmýšľania, koľko je možné, že sa to naozaj aj uskutoční, lebo vôľa je to tak zo strany Pazovského spolku, ako je zo strany ochotníkov Dolného Kubína. Teda Milina Sklabenská spred úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí si všetko toto tiež vypočula. Aký je jej názor a teda aj ozvený z tej strany, ktorá by mala to finančne podporiť? No áno, je, znamená vôľa je to. Tiež aj vôľa je to pani Miliny Sklabinskej, takže ona nám prisľúbila, že bude sa rozprávať tam s nadriadenými a potom nám iba dá hlas, že čo a ako. Vlastne plán je taký, že by sa žiadalo na mimoriadna dotácia do úradu a znamená, že by si všetko to úrad vyfinansoval. Takže verím, že to sa nám podarí a verím, že už v auguste, počiatkom augusta, keď budú Slovenské národné slávnosti v Bárskom Petrovci, využijeme aj to, že by prišli do Starej Pazovy, znamená, tu by boli ubytovaní a odešli by aj na Slovenské slávnosti v Bárskom Petrovci a akže by bola možnosť aj do Kovačice, takže a nie, tak tieto dva zájazdy budú mať istotne. Tak to je tá spolupráca. Spolupráca vlastne s Čadcov. Jestuje v tom zmysle, že festival Paláriková-Raková má podpísaný memorandum s festivalom Dida v pivnici. Ako víťaz Didy, Živý bič sa dostal do Čadce, presnejšie teda v Čadci, hralo sa v Kysuckom Novom Meste. Stanislava Baková je novou členkou tohto súboru. Teda prišla si na zámenu. Ako sa ti darí v tomto súbore? Zahrala si Kristu.
Som. Mne sa zdá, že sa mne to podarilo, ako všetci boli spokojní. Nikto mi nepovedal niečo zle, ale no, nazdávam sa, že bolo dobre v každom prípade. Všetci ma prijali celkom dobre, tak priateľsky, a mali aj dosť porozumenia k tomu, že som nevedela ani ako, kde sa podať na scéne, ako čo robiť, koľko hlasno povedať, koľko ticho. A všetci mi dali také konstruktívne kritiky a povedali každý svoj náhľad. Aj jednoducho, stalo sa mi, že nám to išlo, že som dosť dobre tu ako prišla na zámenu a všetko bolo v poriadku. Ty si vlastne v Kysuckom Novom Meste prvýkrát zahrala pred obecenstvom. Áno. Kristu, teda v tomto tak, predstavení. Tak. Prvýkrát mi bolo, no, nebola som s nimi vtedy, keď zvíťazili na Dide, ale som, no, teraz prišla ako niekoľko, sme mali skúšku dovtedy a ideme na Slovensko, dobre. No, ideme a sme zahrali. Zahrali, mali ste možnosť, teda ako súbor pozrieť si aj iné súbory, porozprávať sa tam. Je niečo, čo zapôsobilo na teba? Možno nech sa zateraz zadržíme na tom festivale. Uh-huh. Na tom festivale, ako mne bola fantastická tá posledné predstavenie, čo sme hľadeli, Masný hrniec. Že to mi ako utkvelo, že taká jednoduchá scéna s celkom mali málo rekvizít a všetko tak, ale fantasticky hrali a to jednoducho tieklo a išlo a bolo veľmi príjemne to pozrieť. Aj tak tie kreatívne nejaké riešenia, čo si našli oni všetci, to bolo veľmi, veľmi konstruktívne za pozrieť, tak by som povedala. Žiaľ, Masný hrniec nepríde do Vojvodiny, ale do Vojvodiny o rok príde predstavenie Páračky u babky Justiny ako víťazné tohto ročného festivalu. Zdenko, ty máš aj prehľad tých predstavení, ktoré tam boli, aj teda z tvojej strany festival Palariková, Raková, aby si ohodnotil a pobyt tam. Ďakujem, aby som ohodnotil, i keď som nie toľko skúsený. No ale môžem povedať, že vlastne je to súťažný festival Palariková Rakova, kde sa 24 predstavenia slovenské, znamená zo Slovenska, 24 predstavenia sa prihlásilo na tú prehliadku. A z toho súťažná komisia si vybrala 6 súťažiacich predstavení a 8 predstavení bolo hostujúcich, medzi ktorými sme boli aj my. Znamená, my sme boli jediní z Srbska, znamená mimo územia Slovenska. No, mne sa páčilo napríklad to, že oni využili si festival a využili aj to, že by deti, že by sa u detí zdvihla tá divadelná kultúra. Vlastne čo, oni u nich v škole majú, znamená, že deti musia mať behom roka odľadených toľko predstavení. Preto sa, čo nám aj najprv bolo, že deti nás prichádzajú hľadať nie iba na tomto zájazde, ale na iných zájazdoch sa stávalo, že deti základných, stredných škôl nás prichádzajú hľadať. I keď niektoré predstavenia sú aj nie pre ich vek, no ale oni si musia to odsledovať, odľadiť tie predstavenia. Takže sme sa opýtovali prečo, no a dostali sme vlastne aj tú odpoveď, čo si myslím, že naozaj dobre, že deti pomaly sa im vštepuje to, že pôjdu hľadiť do divadla predstavenia, i keď sú, môže byť, aj nie za ich vek, ale pôjdu si pozrieť a verím, že im to aj zotrvá, keď prestanú chodiť do školy, že to im bude povinné. Takže, čo sa týka tohto festivalu, môžem povedať, že organizácia bola taká pekná, solidná. Žiaľ Bohu, trochu čas bol nepriaznivý, takže bolo aj snehu trochu, aj dažďu, chladno bolo. Verím, že napríklad tá časť, ktorá bola na verejných mestách, aj pri pomníkoch, aj na námestí, verím, že by viac ľudí to odsledovalo. Čo sa týka samého nášho predstavenia, Živý bič, môžem povedať, že naozaj obidve predstavenia boli, znamená, zaplnené divadlo, hľadisko.
a naozaj deti boli pozorne, sledovali. Pozorne, áno, sledovali dobre. Možno aj preto, že im je to aj maturitná téma, a možno, a verím, že viacej bolo to, že sa im páčilo, lebo aj po predstavení prišli predstavitelia obce Čadca, gratulovali, bolo im žiaľ, že nás nezaradili do nejakého večerného programu, znamená, alebo na tom otváracom, alebo na zatváracom ceremoniále. No ale už, čo je tu, my sme odohrali dobre, herci odohrali, môžem povedať, takže a verím, aj im sa dobre hralo. Vlastne festival Palárikova Raková prebieha, čiže kultúrne podujatia sa odohrávajú na troch miestach. V rodnej dedine Jana Palárika, ktorého si oni veľmi uctievajú ako kultúrneho dejateľa. Hovorím teraz aj z tej strany, lebo som mala možnosť byť tam s vami. A vlastne sa verejne aj zaďakovať spolku Janka Čmelíka za to, že aj Radiotelevízia Stará Pazova sa mohla zúčastniť takéhoto zájazdu. A zažiť to tam naplno s vami. Teda tak v jeho dedinke rodnej Rakovej, ako aj v Dolnom Kubíne, to vlastne v Kysuckom Novom Meste a potom aj v Čadci prebiehajú tieto programy. Keď ide o samotný zájazd a realizáciu, to bez peňazí nejde? Samozrejme, bez peňazí nemôžeme nič robiť. Tento zájazd nám prispel, vlastne písali sme projekt do Úradu Slovákov žijúcich v zahraničí, ktorý financoval, znamená, celý zájazd aj pobyt tam na Slovensku. Takže to je to. To je to. Zájazdy, odchody, mimo krajiny, cestovania. Budeme hovoriť aj s tebou ako dlhoročným ochotníkom, ktorý si cestoval aj s folklórom, aj teraz vo funkcii výkonného riaditeľa. Ale zvlášť ma zaujíma odchod mimo krajiny, nejaké hosťovanie, zájazd. Čo to znamená pre jedného mladého človeka? Je to iba ideme, budeme sa tam pekne baviť, budeme, dajme tomu si niekde, sadneme popíjať, odohráme to, čo máme, alebo znamená to niečo viac pre mladých ľudí? Ako ty to dožívaš? Ja môžem rozprávať len svoje mene, ako je to, neviem, či všetci mladí ľudia, alebo aj starší ľudia tak rozmýšľajú. Mne je to aj, ja som toto aspoň tak dožila, že ako takú pauzu z toho môjho každodenného chaotického života, že idem troška, no, ako na výpomoc živému byču, tomuto predstaveniu a idem si trošku ako dať aj oddychu od môjho každodenného života a vidieť tam, no pozrieť si niekoľko predstavení, ak nás odvedú niekde, aj troška viac času stráviť s týmto, s ľuďmi, ktorí sú v mojom okolí, ale s ktorými sa možno nestretávam tak často a ktorí majú takme, povedzme, podobné záujmy, keď už sme všetci ochotníci, už keď všetci chceme hrať a byť na scéne. A dožila som to ako ako čas na introspektívu, ako rozmyslieť si trošku aj o tom, čo toto predstavenie, ako predstavenie pre mňa znamená, ako tie deti, čo možno tu nemohli pochopiť mne. Isto bolo potrebné vysvetliť, ako sa postaviť do toho času a do, no, Kristiných pančuškov možno. A vôbec mladí ľudia, koľko majú alebo nemajú možnosť výjsť zo svojho prostredia a vycestovať do inej krajiny a vidieť tam niečo. Si mala možnosť, koľko času vlastne na tie nejaké aj turistické obchvocky, ale aj na vôbec v zmysle zoznamovania sa s prostredím, nejaká socializácia mimo teda tvojho prostredia, v ktorom žiješ? Bolo času na to, aby ak niekto chcel niečo obísť, aspoň tá prechádzka, keď sme išli tu druhý večer, myslím, že pozrieť si to predstavenie Páročky Justiny. Sme tak išli na prechádzku tam okolo toho mesta a to bolo príjemne si pozrieť. Tak ja mám rada tak vidieť tú architektúru a tak trošku pocítiť tempo života inde. Aspoň, že toto nedožila som také normálne mesto pre turistické obchádzky, ako čo niekde deti idú na výlety, alebo aj dospelí ľudia, kde idú na výlety, ale toto ako
nejaká dedina, mesto na Slovensku, ktoré môžeme obísť, vidíme, ako je našim, no, ako je ľuďom na hornej zemi, ako oni možno trávia svoj čas, keď nemajú čo druhé robiť. Aké sú všeobecné dojmy? Teda Čadca, okolie, totiž územie Kysuckej oblasti na Slovensku, aké sú či tie dojmy, s ktorými si sa vrátila? Mne to je, teraz, ja som tu nie ani veľmi skúsená, ani nemám oko pre také veci. To, že si chcem pozrieť také niečo, neznamená, že to možno aj chápem. Ale mne to sa veľmi podobalo na našu Pazov, na tieto vojvodinské mesta, ako čo. Je, že v horách, ale zdá sa mi, že také mierne mestečka všetky, v ktorých sme boli, a tí ľudia, čo prišli a čo trávili čas s nami, sa mi zdali, že chcú, že majú radi isté veci ako my, takže potom sa i našli spoločné témy pre rozhovor. Tak. Ako vnímaš zájazdy? Všetky zájazdy, alebo tieto zájazdy? Tak poďme o to v tom. Lebo začal som skôr, ale cestovať sme začali od 91. roku, takže za sebou toľko rokov mám a naozaj veľmi zájazdov. Každý zájazd je specifický a pekný pre na svoj spôsob. Znamená, porovnávať sa nemôžu zájazdy, pretože v pamiatkách zostavujú iba tie pekné chvíle, ktorých naozaj na takých zájazdoch je strašne veľa. Lebo ja som za toľko rokov prešiel celé Slovensko. Už keď rozprávame o Slovensku, bolo to aj Grécko, aj Rakúsko, aj dosť toho. Ale napríklad, dáme tomu, najviac som na Slovensku bol, prešiel som celé Slovensko už, že keď povieme, ideme tam, že kde je to, viem, že som bol, ale sa nepamätám. No ale už keď prídeme, keď si pozriem samé mesto, znamená, že keď docestujeme do mesta, že ja viem, tu som bol, že tu je to a to. Takže hovorím, sám ten zájazd ako zájazd a mesta ako mesta, ale čo najdôležitejšie na tom zájazde, že obohatí to človeka? Tedy, samozrejme, obohatí človeka, nielen človeka, ale obohatí celý súbor. Lebo vtedy celý súbor funguje ako jedna rodina. Takže ak sa dohodneme, že ideme tam. Tu v Pazove už to vedia, že ja dnes na skúšku, ja nepôjdem. Tam na zájazde to sa musí odrobiť, oni deti to vedia. Naozaj aj sa krajšie, inakšie kamarátia. Tuto po skúšky už utekajú domov alebo už kde. A tam na zájazde predsa sú spolu, sú to večerné také žúry, družby, áno, hry. A takže je, to veľmi, veľmi vplýva na súbor a žiaľ Bohu, viacej sa nemôže cestovať ako niekedy, čo sme my cestovali, kde sme napríklad za jedné letné prázdniny odišli 7-krát na Slovensko. Teraz situácia je taká, veríme, že nám bude lepšie a že budeme môcť dať deťom. Môžu sa uskromniť aj s týmto jedným alebo dvomi odchodmi. Stanislava, prikyvuješ hlavou, znamená súhlasíš s týmito slovami. Súhlasím, že ten pocit, akože fungujeme celý autobus, tých 20-30 ľudí, čo sme išli, fungujeme ako jedna rodina. A zaujímavé je to napríklad, že ideme do roamingu a nemáme tu ani telefóny, ani toľko interneta, koľko máme v Pazove alebo v Srbsku, keď sme. A potom jednoducho sme odkázaní jedni na druhý a musíme si povedať, ak sa stretneme o tretej, tam aj tam. Kto nie je tu o tretej, potom nemôžeme sa ani dovolať tej osobe, ani troška je tu komplikovanejšie, potom musíme byť presní. Učiť sa disciplíne. Áno, a v každom prípade rozdiel je to napríklad aj po skúškach, čo vravíš, že v Pazove odídeš domov, ale tuto odídeš do hotelovej izby, kde si predsa s niekým zo súboru a kamaráti ste sa celý deň. To, čo sme boli tam od stredy do
Soboće. Do soboće. Sam stravila veľmi veľa času s ľuďmi, ktorých takto nepoznám, ale by som povedala, že sme teraz ako dobrí, lepší kamaráti ako pred ako čo sme odišli, pretože nemáš byť tam s kým druhým a potom aj jednoducho všetci sme bližší. Všetci pre jedného, jeden pre všetkých. Samozrejme. Turistické nejaké chvíle z tohto zájazdu? No, boli sme, keď sme sa už vracali, znamená späť do Pázovi, zastali sme aj v Bojnicách, na Bojnickom zámku. Žiaľ Bohu, teraz sme nemohli zísť, lebo strašný bol stisk. Práve preto, že prebiehal ten festival Duchové strážidiel. Áno, preto, takže sa nemohlo, naozaj rad bol strašne veľký a to by nám naozaj dalo zabrať dosť času. Ja som mal príležitosť v Lani, keď sme išli so zborom, s chorom, odísť do Bojnického zámku, vidieť si Bojnický zámok. Vtedy sme mali šťastie, že boli dni ričieru. Takže tiež boli tie performancie a je to oveľa krajšie, keď sa niečo deje, ako keď znamená čistá sucha taká obchádzka, že toto je to, toto je to. Takže verím, že druhýkrát, keď pôjdeme, že sa nám podarí aj, aby sme zišli a že by aj tí, ktorí nevideli také niečo, že by si to mohli pozrieť. Zájazd živého biču je teda za nami, už sa rozmýšľajú nejakých ďalších, no nebudeme hovoriť o tých ďalších, lebo už, ak sa nemýlim, v auguste by ako víťaz festivalu Divadelný Vavrín na Slovensku mal odcestovať súbor Ad Infinitum. Čo sa predtým deje v spolku? No predtým už dnes večer vlastne je jeden veľmi dôležitý, tak povedať, koncert, no trochu žartujem, ale je dôležitý. Je to výročný koncert folklórneho súboru Klasy, ktorý začína o 20. hodine a divákov chceme pozvať, aby si prišli ho pozrieť, lebo nás bude pekný a pestrý program. No čo nám je aj blízo, to sú voľby v spolku a znamená, čo sa týka práci, sú to znamená nové zájazdy v Srbsku vlastne. Už teraz v týchto dňách tam polovicou mája, alebo tak asi od 20. presne, a to som si už nezapamätal. Divadelné predstavenie Maratónci bežia čestné kolo zavíta do Bárskeho Petrovca. Znamená, to sú také veľmi blízke diania. No a teraz už do budúcna, čo ako bude, budeme vidieť, znamená, aj keď prejde prehliadka, ktorá v týchto dňach má začať, a takže budeme vidieť, čo ako. Prakticky spolok bude mať záväzky, lebo vlastne dve predstavenia zo spolku Janka Čmelíka sa dostali na pokrajinskú prehliadku divadelného umenia, ktorá sa začína piatok 13. teda Ad Infinitum a Maratónci bežia čestné kolo budú bežať aj na tej pokrajinskej prehliadke, čo je pekný. Veríme na republikovej. Držíme palce, aby to bolo na republikovej, teda a je to aj na pokrajinskú prehliadku pekný úspech dostať sa. Samozrejme, ja naozaj môžem povedať, ako teraz už z postu výkonného riaditeľa, že naozaj, čo sa týka nášho spolku, našich súborov, znamená jedného divadelného predstavenia, druhého Živý bič, znamená, ktorý ešte stále sa hrá. Nehral sa teraz iba, že išiel do Čadci, ale stále je živé predstavenie. Znamená, my máme tri predstavenia na repertoári, ktoré sú naozaj kvalitné, znamená, ktoré pobrali naozaj veľa, veľa ocenení a ktoré ešte stále žijú. Znamená, nie je to, že odhrá sa sezóna a predstavenie zanikne. Znamená, teraz už držíme taký tempo, že by všetky tie predstavenia zostali a že by sa hrali, že alebo aspoň na každých 6 mesiaci, alebo znamená, že by nezamreli. Tiež aj znamená, nielen iba divadlo, ale aj folklor, aj detské folklory, znamená všeobecne, znamená aj dospelí, aj deti, aj ženy naozaj uberajú strašne
hvalihodne uspehy a môžem povedať, že sa ja hrdý ako výkonný riaditeľ na to. Vďaka za účasť v relácii. Staša, tebe držíme palce na tej pokrajinskej prehliadke, keď si zahráš Kristínu v predstavení Maratónci žije čestné kolo. Ďakujem ešte raz za účasť. Verím, že s týmito dojmami, ktoré máte zo zájazdu, ešte sa budete rozdeľovať teda aj so svojimi kamarátmi, susedmi, ale aj v súbore sa ešte o tom bude hovoriť. A keď hovoríme o kultúrnych podujatiach a o úspechoch našich ochotníkov, tak to, čo je aktuálne v našom prostredí, o týždeň je vojvodinská prehliadka divadelného umenia pre dospelých, ale v tom čase v Temerine bude prebiehať aj divadelná prehliadka detskej tvorby. Zo staropazovskej obce sa tam dostali až dve predstavenia. Súbor Eny základnej školy hrdinu Janka Čmalíka zo Starej Pazovy a tiež teda aj predstavenie Bubica zo Starých Bánoviec. Okrem toho 13. maj prináša aj republikovú prehliadku recitátorov vo Váľeve a tam sa medzi tými početnými recitátormi ocitne aj jeden staropazovčan, Andrej Simendič. Martin Spirín dvíha sa, jeho pohľad po povale míha sa, jeho telo vklzne pod stôl ako had. A už volá spod stola, babka, ja mám hlad. Chádza babka, pod stôl dáva, čo má Martin rád. Bielu kávu, šľahačku, vianočku a žuvačku. No o chvíľu spod stola sa ten istý krik ozve zasa. Babka, ja mám hlad. Po komore babka zháňa, čo má Martin rád. Smaží kuracinu, pečie jahňacinu, melie orechy, derie varechy, čo dých jej stačí, zásoby vláči. A pod stôl všetko pokladie, nech nie je Martin o hlade. No o chvíľu spod stola sa ten istý krik ozve zasa. Babka, ja mám hlad! Teda to je iba časť básne, ktorú Andrej Simendič recituje v tomto roku a s ktorou o týždeň vystúpi na republikovej súťaži recitátorov. Povedz mi, ako sa báseň končí a ako sa ty pripravuješ na súťaž vo Váľeve? Končí sa tak, že babka na konci vidí, že vnúčik nemá ešte ako hlad, ale hrad. A že nie povedať r. Teda, babka iba nerozumela, čo vnúčik hovorí. Ty rozumieš tejto básni a povedz mi, koľko bolo času potrebné, aby si ju takto perfektne zdolal? Mne bolo dosť času. Jeden týždeň sa mi stalo, že hneď zo školy ide na tréning, hneď zo tréningu učiteľky a potom ešte si prekontroloval učiteľa. Nebolo mi ľahko. Tebe sa páči recitovať? Áno, veľmi sa mi páči, recitujem už 4 roky. Rozprávaj mi, ako bolo na tej pokrajinskej prehliadke? Mal som trošku trémy, bolo dosť účastníkov. Ale sa ti podarilo? Je ľahko recitovať? Nie, niektorí si myslia, že je to len naučiť sa niekoľko veršov, vyrozprávať na závodení, ale nie je to tam. Nie je tak. Načo veľa úsilia. Vypočuli sme si, ako Andrej recituje, vypočuli sme si, ako Andrej rozpráva, ako sa pripravuje a s ním vlastne už koľko 4 roky pracuje učiteľka Lidia Gederovská. Andrej hovorí, že nie je ľahko recitovať. Koľko je tu ľahko alebo nie ľahko učiteľke, aby si zvolila žiaka, aby zvolila báseň a koľko je času potrebné, aby mu venovala? No, žiaci sa prihlasujú sami a ja to skúsim s nimi, no a teraz ako sa komu podarí, ale keď ide o samotné básne, vlastne to mi je najťažšia časť práce, vyhľadať a vybrať vhodnú báseň pre žiaka. Teda musím vždy mať na mysli, o ktorého žiaka ide, lebo nehodí sa každá báseň rovnako každému žiakovi. No a tu som mala práve tohto roku dosť práce, že veľmi ťažko sa nachádzajú texty, čiže texty básni pre žiakov. Tie, ktoré už poznáme, vlastne tie, ktoré sa mi páčia, už sme ich počuli, už sa veľakrát opakujú, potom hľadáme niečo nové, ako ja, tak aj ostatné učiteľky. A naozaj je ťažko nájsť niečo nové.
No potom hľadáme aj na internete, aj kdekoľvek, knihy čítame, stále som bola v knižniciach aj v jednej, aj v druhej a nakoniec sa mi predsa podarilo nájsť báseň. Pre strednú vekovú skupinu je najťažšie nájsť zodpovedajúcu báseň, ale tejto dvojici sa to podarilo a úspech v Sečni nevystal. Andrej získal zlatý diplom a postúpil na republikovú súťaž. Mali sme takú dosť veľkú konkurenciu, myslím, že bolo vyše 60 účastníkov. Na pokrajinskej prehliadke bolo počuť dosť pekných básní a kvalitných recitátorov, medzi ktorými Andrej Simmendič vynikol. Aj v Lani sa mu darilo. V Lani sme tiež boli v Sečni a taký istý úspech sme dosiahli. Aj v Lani bol na republikovej súťaži vo Váľeve, takže my to opakujeme teraz. Tak šťastlivo vo Váľeve a ešte záverom len, koľko sa vo Vojvodine recituje po slovensky? Koľko bolo slovenských recitátorov v Sečni a či možno máte informáciu v tejto chvíli, že koľko slovenských detí je postúpilo do Váľeva? V Andrejovej skupine postúpili dvaja žiaci, ktorí recitujú po slovensky a zdá sa mi, neviem vám teraz presne povedať, ale zdá sa mi, že možno boli aj šiesti alebo no, nemôžem presne povedať, ale tak nejako. Takže recituje sa. Recituje sa a to sa dá vidieť najviac na rozhlasovej súťaži, kde sa recituje po slovensky v Novom Sade, takže tu naozaj máme vždy veľký počet recitátorov v každej skupine. A teraz po tejto súťaži nasleduje Váľevo. Ako sa pripravujete? Učiteľka ešte niečo hovorí ako, alebo iba opakujete to, čo ste už zdolali? Teraz už nemôžeme čo mieniať, len malo práva. Aby si mi vedel povedať, čo treba vedieť alebo robiť, aby si dobre recitoval? Za recitáciu je potrebné, naučiť sa, potom vedieť ako odglúmiť, myslí sa prvo rozumieť, čo básne hovorí a aj nemať trému, keď vyjdeš na javisko pred obecenstvo aj pred porotu. Ja ti želám veľa úspechov vo Váľeve. Ďakujem. Okrem pravidelných akcií, osobitné zľavy k sviatkom a k meninám. Médius, stredisko dobrého nákupu. Pred týždňom ste pozerali prvú časť a teraz nasleduje zostrih a druhá časť konfirmácie pazovských detí v evanjelickom kostole. Slovo konfirmácia je latinské a znamená potvrdenie.
Andrej Podradná. Povie, ako sa volá naša cirkev? Naša cirkev sa volá Slovenská evanjelická cirkev podľa Hospičského vierovyznania. Dobre. Branislav Sládor nám povie, prečo sa voláme evanjelikmi? Evanjelikmi sa voláme, pretože práve na základu našej viery evanjelikmi. Dobre. Michajlo Birina nám povie, čím je pre nás Biblia? Biblia je pre každého neveriaceho človeka najdražšiemu a najvážnejšiemu spomedzi všetkých kníh. Je knihu knih, je jedinosťou v tom, že s nám posledný to nej prihovára sám Pán Boh. Dobre. Robert Mravík nám povie, akým spôsobom nám Pán Boh daroval svoje slovo Bibliu. Pán Boh nám Bibliu nezvolil priamo z neba, ale daroval nám ju prostredníctvom ľudí, ktorí ju napísali pod vedením Ducha Svätého. Dobre. Viktor Fitoš nám povie, akého pôvodu je slovo Biblia a čo znamená. Slovo Biblia je nečkého pôvodu a znamená knihy. Marek Koži, dobre. Celá Biblia je síce viac mená ako jedna veľká kniha, ale obsahuje predsa 66 menších kníh. Dobre. Nikolas Zolnaj. Čo je hlavnou myšlienkou Biblie? Hlavnou myšlienkou celej Biblie je Boží plán zachránenia hriešného človeka a prostredníctvom Pána Ježiša Krista. Dobre. Štefan Trubík nám povie, čo je stredobodom alebo centrom Biblie? Stredobodom, centrom celej Biblie je Pán Ježiš Krist. Dobre. Zlatko Forgáš nám povie, ako delíme Bibliu podľa doby vzniku? Podľa doby vzniku delíme Bibliu na dve časti. Novú starú zmluvu, starý zákon, novú zmluvu, nový zákon. Dobre. Boris Majovský nám povie, kedy bola napísaná stará zmluva? Stará zmluva bola napísaná pred narodením Pána Ježiša Krista. Dobre. Dávid Neňovský nám povie, kedy bola napísaná nová zmluva? Nová zmluva bola napísaná pod narodením Ježiša Krista. Dobre. Milan Hlavatý nám povie, v akej reči bola napísaná stará zmluva? Stará zmluva bola napísaná hebrejsky a aramejsky. Dobre. Andrej Simendič nám povie, ako delíme knihy Biblie podľa obsahu? Podľa obsahu delíme knihy Biblie na historické, vyučujúce a prorocké. Dobre. Boris Kižgeci nám povie, ktoré sú historické knihy Novej zmluvy? Historické knihy Novej zmluvy sú Evanjelia podľa svätého Matúša, Marka, Lukáša, Jána a Skutky apoštolov. A kto z vás vie, čo ešte v našom kostole menujeme podľa týchto štyroch evanjelistov? Povedz. Zvony. Štyri naše zvony sa menujú tiež Matúš, Marek, Lukáš, Ján. Dobre. Ďalej, Miroslav Domoň Lakatoš. Čo opisujú historické knihy Novej zmluvy? Štyri evanjelia. Opisujú život, učenie a dielo Pána Ježiša Krista. Kniha skutkov a apoštolov hovorí o zoslaní Ducha Svätého na apoštolov a o prvých dejinách kresťanskej cirkvi. Dobre. Andrej Benka, ktorá je prorocká kniha Novej zmluvy? Prorocká kniha Novej zmluvy je jedna a to zjavenie Jána. Dobre. No, nemôžem veriť ani jedna. Gratulujem, dievčatá, čo poviete? Sú super? Dobre, teraz vás prosím, aby ste povstali a vyznali spoločne vieru všeobecnú kresťanskú. Prosím všetkých prítomných, aby ste tiež povstali a spolu a s rodičmi a všetci, ktorí sme, môžeme vyznať vieru v trojediného Pána Boha. Verím Boha Otca, všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme. Verím Ježiša Krista, Syna Jeho jediného, Pána nášho, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel pod Ponským Pilátom, ukrižovaný duchom,
spajati čitanje Biblije? Čitanje Biblije mora biti spajati s Dobre. Ivana Šakova nam povije, stači prečitati Bibliju da ne različi noće? Biblija se ne čita na raz. Bibliju ne možda nigdi dočitati. Pri danom obeđenom čitanju ne ustane objavu metro, će se predmjeti Dobre. Dejna Domonijova, aki usek z Biblije si djenje može prečitati? Biblija se ne čita lihje, ali pomalo, a pokoj. Nekad pre čovjeka znači, da ne si prečitati, Biblije je par večo. Nije dvojište koliko si djenje z Biblije prečitame, ali koliko z njih mi čitame. Zahvaljeme. Anja Kubečkova, povječuje molitva. Molitva je razgovor vrijaca od čovjeka s samom Bogom. Molitva je nazivana je dihanje duše, ki s prestanje cijelo dihati nastava smrt. Podobnje, to zračio da je s panom Bogom duhovnje umjera. Dziękujemy. Sara Čmenikova, ču se dvije pri modlitbe. Modlitbu se dostala me do osobne opustjavu s panom Bogom. Nije mame možnost všetko mu povedati. To všetki sam uzverić, a to zvijesto to že od nas počuje. Dobre. Žana Nemetova nam povije prečo sa mame modlitbe. Modlit sa mame preto, lebo pan Bog na to čaka. On prvi začal s nami razgovor, a tak ako će se rad otje rasprava za svojimi dječmi, a ja se tješim na razgovor s nami. Dobre. Da ne, ja Berešova nam povije, ktorimi slovami nas pan Ježiš pozbuduje modlitve? Pan Ježiš nas modlitve pozbuduje milito slovami. Prosite, a to stavite. Gledajte, a najdete. Klopća bude vam otvorena. Dobre. Jana Obavska, čo maju obsahovať naše modlitby? Naše modlitby maju obsahovať oslavu Pána Boha, pokanie, ďakujem a prosím. Dobre. Jana Jašová nám povie, za čo sa máme, môžeme teda modliť. Modliť sa môžeme prvom rade za zahrnutie duchovné večné a potom aj za zahrnutie telesné časné. Dobre. Anastázia Michnaderová nám povie, za koho sa môžeme modliť. Modliť sa môžeme za seba a za ľudí. Dobre. Katarína Kubečková, kedy sa môžeme modliť? Je veľkým požehnaním, keď sa modlíme pravidelne. Modliť sa môžeme ráno, večer, pred jedením, po ňom, pred pracou a po ňom. Dobre. Natália Gašparová nám povie, kde sa môžeme modliť? Modliť sa môžeme na každom mieste, lebo je Pán Boh všade pri nás, je dobré, keď máme na modlitbe vymedzenie svoje ticho miesto, napríklad v našom dome a prirodzenie chráme, ktorý je Pán Ježiš nazval domom modlitby. A Natália nám prichádza, áno, dobre, zo zahraničia, tak by sme ju poprosili, aby nám predviedla modlitbu Pánovu po nemecky. Môžeš sa obrátiť tam ku publiku, teda ľuďom, a nech počujeme, ako znie modlitba Otče náš po nemecky. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führ uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von den Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Amen. Dziękujemy. Andrea Westegowa, mówię, takie modlitwy po prvých svojich pravidelných súkromných modlitbách. Po prvých svojich pravidelných súkromných modlitbách duchovnému životu prejať kresťan potrebuje aj spoločné modlitby. Dobre. Kristýna Víziová nám povie, akým spôsobom sa môžeme modliť. Modliť sa môžeme trojakým spôsobom. Voľne na spomeň podľa tebo. Dobre. Katarína Havranová, prečo končíme naše modlitby slovom Amen? Naše modlitby končíme slovom Amen, preto, lebo nám dáva pravdu, istotu a... To je to, pravda. Ďakujeme. Amen znamená tak, je to nám dáva pravdu a istotu, že to je to tak, ako sa modlíme. Dobre, ideme ďalej. Lea Kišová, v akom postoji polohe tela môžeme pred Pána Boha v modlitbách predstupovať? Aj keď sa zdá, že náš postoj, respektíve povaha pri modlitbe nie je podstatná, preto by sme mali pred Pána Boha predstupovať s úctou a pokorou. Tu môžeme vyjadriť sklonenou hlavou, zloženými rukami, prípadne pokľaknutím na kolena. Bravo, ďakujem.
ďakujeme. Andreja Prečiteľa nám povie, ktoré požiadavky musí splňať posvetný úkon v cirkvi, aby mohol byť sviatosťou. Aby mohol byť posvetný úkon v cirkvi sviatosťou, musí splňať tri základné kritériá. Musí byť ustanovený samotným Pánom Ježišom Kristom, musí mať viditeľné znameno a musí obsahovať Kristovo zasľúbenie. Dobre. A Ela Faragová nám povie, koľko sviatostí, takýchto teda posvetných úkonov v našej cirkvi máme. V našej cirkvi máme dve sviatosti, krst svätý a večeru Pánovu. Super. Čo poviete, chlapci? Pekne. Vedeli, dievčatá. Krásne, krásne. Boli ste všetci pokrstení dnes. Potvrdíte krstnú zmluvu, teda osobne vyznáte vieru v trojediného Pána Boha a prvýkrát príjmete aj tú druhú sviatosť. Večeru Pánovu. Teraz by som poprosil našich konfirmandov, teda vás a pani kantorku, aby ste zaspievali prvú pesničku. Dobrý je Boh. Prosíme tie, ktoré spievajú solo, aby prišli sem. Záverom relácie želáme vám, aby ste príjemne strávili dnešné popoludnie a večer môžete stráviť v Slovenskom spolku Janka Čmelíka a mať pekný večer vlastne s členmi folklórneho súboru Klasy, ktorí pripravujú svoj výročný koncert. V prípade, že ste znemožnení tam odísť, my vám sľubujeme zostrih z toho už na budúci týždeň v tejto relácii. Dovtedy majte sa pekne a všetko dobré. Dovidenia.